posolstvo pre vás je ísť na to more, lebo naozaj sa rútime na skaly tým, že sme spadeli a že sa bojíme, že proste tu na nás niečo ohrozí. Ako ja si myslím, že tu na je 180 ľudí, ktorí sú to najlepšie a najkrajšie, čo máme na Slovensku z hľadiska politiky. Som presvedčený o tom, že ľudské práva nesmú byť nadradené obchodným záujmom. Pravdou, že keby sme teraz začali privatizovať nemocnice, tak my sme za privatizáciu nemocnic, ale nie teraz v tomto momente. Poviem prečo, lebo by to všetko skončilo v rukách.